Prijali ste dieťa s radosťou ako Boží dar, lebo Boh je prameňom všetkého života. A teraz vo svojej nekonečnej láske chce dať vášmu dieťatku nový Boží život, aby mohlo žiť s ním večne. Ak žiadate krst pre svoje dieťa, tým beriete na seba povinnosť vychovávať ho vo viere, aby potom zachovávalo Božie prikázania a milovalo Pána Boha a svojho blížneho, ako nás o tom poučil Kristus. Milí rodičia, krstní rodičia, priniesli ste tieto deti na krst. Dobrý Pán Boh im dá v tejto sviatosti nový život. Veríte v Ježiša Krista, jeho jediného Syna a nášho Pána, narodeného z Márie Panny, mučeného a pochovaného, ktorý vstal z mŕtvych a sedí po pravici Otca. William, ja ťa krstím v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Krásne spinka celý čas. Už musím to vieť. A máte. Dobre, výborne. Krásne, musíme sa. Sviatosť oltáru budú mať účasť na oltárnej obete a spolu v cirkvi budú volať Pána Boha svojim Otcom. Aj my sme boli prijatí za Boží deti, preto sa v duchu Božích detí spoločne modlíme v ich mene tak, ako nás naučil náš Pán Ježiš Kristus. Nám na radosť a svetu na osud. Chcel by som mať taký krátke privítanie, krátky prípitok. Dáť som rád, že by sa tu všetci stretli na dôležitej ceste nášho syna, že je Božím dieťaťom. A ja moc na príhovory nie som, tak som rád, že sa všetci prišli. Fajne sa napapajte, porozprávajte, zabavte a ešte sa pomodlíme. Tak na zdravie. Jaj? Znám, že mi prihovorí nejdu. Otče náš, ktorý na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuved nás do pokušenia, a zbav nás zlého. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami, a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen.
Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Bože, požehnaj tieto dary, ktoré z tvojej štedrosti teraz požehnaj budeme. Na zdravie. A pekné sviatky aj. Zdravie, keď sme blízko. Zdravie. Toho malého Viliama, nech sa živí. Spolu s rodičmi. Na zdravie, na zdravie. Na zdravie. No to my sme už to, nech je zdravý. Na zdravie. Nech je zdravý.